My aj chudneme dnes celé ráno. No mne sa to hodí najviac, teda dúfam, že si z tej knižky potom niečo vezmem. Je tu s nami pani Antónia Mačingová, autorka knihy, ktorá sa volá Schudnite raz, ale navždy. Čiže čo to vlastne znamená? Že už sa nám tie kilá nikdy nevrátia, keď schudneme podľa tejto knižky? Tak, ak to budete dodržiavať, tak ako tam je napísané, tak určite nie. A nie nejaký ten jojo efekt? Nie, jojo efekt, myslím si, že nie. 10 rokov sa takto stravujem a ten jojo efekt nie je, takže... A spolu s nami sú tu ešte dvaja úspešní chudnúci manželia Matisovci, pán Ladislav a pani Denisa. No hovorili sme o tom, že začiatky neboli najľahšie, ale začali ste, mali ste pevnú vôľu, tak ako to potom pokračovalo? V akej dlhej dobe ste si už na to zvykli, že už to bolo normálne, tento štýl stravovania? Asi tak po mesiaci, by som povedal. Približne tak mesiac, aj skôr. A nelákalo vás Ja som čakal, že tak po 4 dňoch. Nejaký rezeň vo vašom prípade? Ale isté, áno, lákalo. A bolo to také, teda ak môžem skočiť do toho, že teda písali mi, že veľmi bojujú, pretože má strašne veľkú chuť pani Deniska na sladké, tak som ju presviečala, že nie, nech vydrží, nech zvládne ten prvý týždeň a potom v prvom týždni už vlastne organizmus si začal na toto zvykať všetko a vlastne aj tá voda spôsobila, že vlastne ani neboli hladní, ale smední. To je pravda. Zmenili sa vám nejaké chute, že teraz už máte chuť na iné veci, než ste mali predtým? Alebo už vám nechýbajú nejaké... Nechýbajú nám, skôr je to správnejší výraz. Ako tie chute, stále tie isté, všetko chutí rovnako. Ale nechýbajú nám napríklad zemiaky, alebo takéto niektoré druhy potravín, ktoré sme vyučili, ani sa nám nežiadajú. Čiže vy zemiaky vôbec nejete? Nie. Čo také banány? Lebo ja som sa dočítala, že banán nie je ovoci. Podľa vás. Banán je Ja to ukážem podľa aj mňa. fotografiu Denisky predtým, ako vyzerala, ak sa dá, teda neviem, či sa to na takú diaľku bude dať. A my sa vráťme k tým banánom. Prečo nie je banán ovoci? Pretože je to sacharid. Je to sacharid, je to zložitý cukor a ovocie je cukor, alebo obsahuje cukor, ktorý je veľmi ľahko stráviteľný. A práve banán je taký, že teda na dlhšiu dobu uvoľňuje ten cukor postupne. Čiže vlastne na dlhšie zasytí a radí sa do kategórie sacharidov. Čiže skôr by som povedala do tej kategórie k chlebu a k zemiakom, nie k ovoci. Teraz to hovoríte tak, ako keby toto malo niečo spoločné s tou delenou stravou? No, nie je to spoločné s delenou stravou. V podstate človek by sa mal riadiť alebo nekombinovať sacharidy a bielkoviny. Čiže ten základ... Toto je pre telo prirodzené, pretože vtedy sa to telo nezaťažuje. Ono veľmi ľahko likviduje tú stravu alebo ju spracuje a tým, že teda kombinujete